Toto je budúcnosť maratónskych behov, konkrétne od švajčiarskej firmy. Mám tu onrunningy Cloud Boom Strike LS. Je to model, ktorý sa viac menej rýchlo vypredal. Ja som sa k nemu dostal ledva, aj keď nemám teda svoju veľkosť, ale no, aspoň vám ho ukážem práve do tohto videa, pretože nachádza sa v tejto recyklovateľnej krabici a prvá vec, ktorá ťa zaujme, je obálka, kde sa nachádza Welcome to the Future. Ale to nás nezaujíma, pretože chcem vám ukázať práve ten model, ktorý atakuje tú budúcnosť. Na prvý pohľad veľmi ľahučké, ak sa nemýlim 180 gramov pánska verzia, 150 gramov plus minus dámska verzia, tým, že cenovka 330 €. Je to štartovná, samozrejme s kódom Kopackou, aj na tento produkt by to malo byť lacnejšie, teda pokiaľ ho nájdete na to for runningu. Ja vám ho takto ukážem, pretože ten materiál, ktorý je, alebo ten zvršok, ktorý tu je tvorený sprejom. Light spray sa to volá. V podstate ten zvršok sa robil tým, že ten materiál sa nastriekával dookola, až kým nevzniklo práve toto, čo akurát vidíte. Inak dá sa krásne roztiahnuť, je priehľadný a zároveň aj dobre odvetráva. A ak používaš vlastné vložky, tak tuto je vložka už, dá sa povedať, zlepená práve s tým zvrškom, takže meniť vložky tuto nemôžeš. Je to samozrejme pretekárska, maratónska alebo aj polmaratónska bota, čiže pomôže aj tým tvojim časom. A je tu CloudTec, nachádza sa tu aj Helion HF, čiže High Performance Foam. To znamená, že je o niečo lepší ako klasický Helion, pretože jednak tlmí, ale zároveň dopomáha aj pri odrazovej fáze, takže šetrí aj tvoju energiu. A zároveň je tu karbonový plát Speedboard, ktorý nedovolí ohnúť práve tú tenisku. Aj práve tento speedboard dopomáha presne k tomu, aby ti šetril tú tvoju energiu, aby si bol medzi prvými v tom cieli. Ešte vám ukážem podrážku, tá vyzerá takto. Má dobrý grip, takže za sucha a celkom aj za mokra môže fungovať veľmi dobre. Určite háčte mi do komentára, ako vám sa pozdáva práve táto teniska. Som zvedavý, čo na ňu poviete.